Naša spoločnosť GPR už od roku 1991 uľahčuje prácu výrobcom potravín, reštauračným a gastronomickým prevádzkam. Predávame a servisujeme stroje na profesionálne spracovanie mesa, zeleniny, syrov či polotovarov, chladených i mrazených. Ponúkame kompletné vybavenie pre kuchyne, bufety, lahôdky, cukrárne a predajne mesa a potravín. Ste firma, ktorá potrebuje spracovávať a predávať potraviny? Volajte GPR. Máme všetko pre váš potravinársky biznis.